Ahojte, moje meno je Marek a som žiakom 6. základnej školy v Považskej Bystrici. V dnešnom dni sme navštívili Považský hrad a niečo vám o ňom chcem povedať. Bystrický alebo Považský hrad stojí na stromom vrchu nad obcov Považské Podhradie. Píšiť sa môže tým, že bol v roku 2009 vyhlásený za jeden zo 7 divov Trenčianskeho samosprávneho kraja. Aj tento hrad, ako mnoho ďalších na Považi, dal postaviť uhorský kráľ Belo IV. Koncom 13. storočia. Chcel tak posilniť zabezpečenie uhorských hraníc po vpádoch Tatárov. Podľa písomnej zmienky v roku 1316 bol prvým oficiálnym majiteľom hradu Matúš Čák Trenčiansky. Medzi najvýznamnejších vlastníkov hradu patril rod Podmanických. Neslávne známi sú najmä bratia Ján a Rafał Podmanickí, drsný a nenásytný rytier, ktorí trávili čas najmä lúpežnými výpravami a divokými oslavami. Podľa povesti sa raz obaja bratia zamilovali do istej poľskej šlachtičnej a uniesli. Počas ich neprítomnosti však miestni obyvatelia pod vedením otca dievčaťa hrad dobili a vypálili. Zdesení rytieri si po tejto skúsenosti vraj vstúpili do svedomia a stali sa poslušnými služobníkmi kráľa Edvarda. V ďalších storočiach hrad často menil majiteľ. Postupne chátral a z neho napokon stali len ruiny. V rokoch 2011 až 2012 sa realizoval archeologický prieskum a neskôr aj obnova hradu. Od júla 2017 je hrad opäť otvorený pre verejnosť v rámci rekonštrukcie. Pribudla na hrade aj vyhliadka s ďalekohľadom, ktorá ponúka práve panoramatický výhľad na Byčiansku kotlinu od Považskej Bystrice po Byču, Veľký a Malý Maník, ktoré rozdeľuje Maníska Tiesňava, Sulovské skaly a aj Hričovský